šachového sveta to nevie. A môžu sa na to dívať a nevedia to, a preto sú tam pustené dneska aj tie stroje a tak, aby proste ľudia mali pocit, že majú nejakú vládu nad tým. Keby tam neboli tie enginy a proste... Keby tam neboli vôbec enginy a nejakí komentátori a iba by ste sa dívali 5 hodín na tie partie, na tie Rui López, čo tam dávali, tak to rovno môžu zavrieť tento podnik. Bolo otázka? Inak teda, mimo otázku, skutočne som pozeral ten zápas s komentárom, že Petra Sviglera, ale bolo to veľmi zaujímavé. To bol najlepší komentár na webe. Aj tie vtipné komentáre, ktoré vyhostujú komentátorov, ktoré môžeme striedať. Ale chcem sa spýtať iné. Ty, keď si sa rozhodoval, keď si jeden čas začal pracovať a predstav zmenené čaky, čo teda rozhodlo? V mojom prípade je to, že si sa rozhodol predsa pre ten šach. To si hovoril, že treba sa rozhodnúť, či je to výhodnejšie ako programovateľ. No ja som sa teda ešte nerozhodol. Teraz sa chvíľku tak vyzerá. Teraz sa viac venujem šachu, hlavne preto, že mám naozaj malé deti a chcem byť čo najviac doma. A nechcem proste chodiť úplne, že... Ja som chodil strašne veľa do práce, keď som robil do minulej práci a nechcem to úplne opakovať, aj víkendy a tak. Ale ja som mal veľmi silný pocit, že venovať sa síce krásne, ale predsa len ako stolné doskové hre celý život je možno príliš úzke miesto pre človeka a preto som skúsiť aj iné veci. Ja som vlastne robil vzdelávacie programy pre vysokoškolákov a mnohé ďalšie veci som skúšal, takže ja som učil na strednej škole napríklad a určite to nechcem tak, aby som sa... Nechcem venovať šachu viac ako 50% svojej energie, chcem si nechať aj tú druhú, ako keby nešakovú časť seba. Takže to rozhodnutie sa nestalo v podstate. A pritom sa, že nepoznám vlastne dorastajúceho teraz nejakého šachistu, ktorý by bol úplne skladopevne presvedčený, že chce byť šachista. Aj David Namara prechádza si svojimi chvíľkami dezilúzie a potom zase nadšenia a tak ďalej. Taká láska, neláska.